Čiže čo trepeš, nikto mi nedal 175 eur, ty mento. Kto bys mi nedal vôbec 175 eur, ty. Kto bys mi iba dal 100 eur na tiket, ktorý sme vyhrali na poli. A ja som mu dal naspäť 180 eur. Na stránke Seliora Skins môžete vaše skiny predať instantne za tú najlepšiu cenu. Stačí sa prihlásiť cez Steam, vybrať si skiny, ktoré chcete predať a ako spôsob platby môžete zvoliť krypto, ale dokonca aj priamy prevod na bankový účet. A keď zadáte kód MAKRODIK, dostanete o pár centov viac. A po novom je na stránke bonus systém, takže čím viac skinov predáte, tým viac peniazy dostanete. Link máte v popise. Kto je lepší streamer, Rest alebo Rest? Máte bolica. Názor na to, že no, dostal ban na 3 dní na Kiku, by si mohol štát na postoj každý deň a pohoda. No to neviem, či pohoda, ale by si dostal tiež na 3 dní. Nebo by si bez čestý mojky, by si žil v 16. storočí. Áno, v 16. storočí by som bol streamer, hej. Presne tak. Povedal som, že ho dám divákovi za 45 eur. Ty mentol. Že ho predám, som povedal. Som povedal, že dám účet DND niekomu za 45 eur. Takže stovky na tikete môžeš na nás budeš zrižovať ulet. Máš timeout za fake info, lebo ja som nepojebal žiadne stovky, ani neprejebám peniaze na tiketoch. Prejebem 50 eur, aj to niekedy vyhrám. Lebo to, čo som dal za stovku tiket, to dal Dubis mi peniaze. Aby som dal tiket za neho. Dal som mu polku výhry, imentol. A ďalšiu za stovku to bolo z výhry, čo som dal. Im na cigu. Piče, kurva, piče! Vyliav polievku, boha! Piče, skurvenej. Smrdlavej. No a celé te platím, on zajebane. Piče vyjebane. Niekedy žala mamka trepe kokotiny. Nemám polievku rezancovú. Tie teplaky si prezlečujem po hre. Tie teplaky nesmrdia, lebo to je polievka. Kurácia polievka. To není do p***. Kapusnica. Ja sa prezlečujem po hre. Nenosím ani slipy, ani trenky. Nenosím nič. Chodíš na ostrov, aké to má výhody? Skúsi to, uvidíš. Nemáš pridlepané vajca. Tomu Grinder biceps na kiku, tomu daj timeout na hodinu, nech sa ukľudný chlapec, nech si ide spraviť polievku. Nech si ho vyjelej na teplaky. Ja nemám nervy z CS-ka. Jediné, z čoho mám nervy, je tento chat. CS-ko mi nevadí vôbec. Vôbec mi nevadí CS-ko, vieš. CS-ko mám úplne z toho radosť, tej hry. Jediné, čo mi robí nervy, je tento chat. Dofúkaný, občas. Kdy pán vieš vymeniť tričko? Pandovi daj na hodinu za fake info. Lebo tričko mám už vymenené. Idem si vymeniť tepláky. Postav sa, ukáž, či sa prezliekol. Čo ti jebe to, ako vážne si... Chceš vidieť, či som sa prezliekol, ty mutant? To ako vážne si myslíš, že som ojebal, že som si prezliekal tepláky? Veď som ich mal obliaté polievkou, ty mutant. Tak jasne, že som sa prezliekol. Tak si by som nevypínal webku. To je práce, že to by teda za 5 minút, či sa nebude za celý život iroval. Hej, ty vieš, čo som ja iroval robil, ty. Ja som na dome brigadoval, na stavbe som brigadoval. U nás doma som 2 roky tento dom dorábal. Ani som nemal z toho ani korunu. Lebo nebudem hádam pýtať od rodičov. Peniaze za to, že pomáham na vašom dome. Ty vieš, čo som ja za celý život odrobil. Nepracoval som nikde pracovný pomer, ale brigadoval som na Gimply. Hej, 2 mesiace som brigadoval. U náš dom, my sme kúpili hrubú stavbu a 2 roky sme ho museli dostávať. 2 roky sme ho dostávali a brigadoval som tu na našom dome. Ešte pred takými 10 rokmi, 12. Toľko som sa namákal, že museli sme garáž postaviť, altánok, záhradu, plot robiť, dom dostávať, hrubú stavbu. Víš, koľko tam bolo roboty? Na 2 roky. A nemám ani korunu som za to nedostal od oca. Lebo to bolo na našom dome. Čo, nekúpiš mi to? Maverick, však zarábaš. Maverick, ja som mal vyplatu tento týždeň, tento mesiac zo sebou už 300 eur ani nie. Otcovi dám 400 mesačne. A ty máš vyplatu 1300 a máš problém si dať 23 eur za hru. Čak sa už trošku spamätaj, Litaras, no piče. Čo, teraz som mal 2500 eur vyplatu, lebo som mal dve odmeny. Takže ty si dostal vyplatu 2500 za mesiac, čo ja zarobím. Za rok ušetrím 2500 eur maximálne. Ušetrím. A ty dostaneš za mesiac 2500 a pýtaš o tom na hru, povedz sa spamätaj. No na Twitchi som mal 400-500 eur vyplatu a teraz mám tak 400-500 v priemere. Teraz som mal najslabší mesiac, predtým som mal 500, predtým keď som mal gifnutých 100 som mal 1000. Teraz mám najslabšiu vyplatu za vôbec za celý nejaký čas. A tak 400 je ešte v pohode. Ja zarobím peniaze a všetky skoro idú otcovi. Ja nič neušetrím poriadne. Ale mňa teší, že na Kiku, že mám pravidelne okolo tých 80 až 100 subov. Pár gifnutých, ale tých 70-80 ľudí pravidelne subuje dokopy zhruba. Na Twitchi, keby som bol, tak by som musel nazbírať 400 subov, aby som zarobil 500 dolárov. Alebo 600-500. A tu mi stačí 80-100 subov a zarobím 400-500 dolárov, euro. A proste na Twitchi som 300 subov mal raz v živote. Alebo hoci kedy som ani nemal. Na Twitchi som mal priemernú výplatu 500 dolárov, čo je 400 eur, 450. A na Kiku nemám, nehrozí mi ban, môžete si tu písať čo chcete, žiadny človek tu není zabanovaný na Kiku v čete a na Twitchi je to úplne piči. Tam každý druhý človek je zabanovaný u mňa v čete od Twitchu.
A každý si musel vytvárat nové účty, verifikovat číslo Ghibli a tak. Ten Twitch je tak pičí kamarád. Já myslím, že dám tobě 20 euro aspoň něco. Dobré. Já koupím na Vánoce, dobré, stíky, děkuji. Já už ani od čtvrtá rána sedím na věci, co jsem koukal, co jsem komu udělal. No go, go, já ti nebudem ani vyprávět, co se mi stalo. Já jsem byl asi 12 minut AFK. Víš proč? Išel jsem len na cigu. Byl jsem hladný, tak jsem si spravil chlebík. Trvalo to minutu, dvě chlebík, kým jsem spravil z jedu 2-3 minuty. Išel jsem na cigu, mal jsem chuť na druhou, dal jsem si druhou cigu. Normálně krče v bruchu. Byl jsem na cigu a jsem si chcel prdnout. Nevěděl jsem, že co se stane. Tak jsem si len tak chcel prdnout. Trošku mi ušlo, len tak minimálně mi ušlo z gati, do gati, do teplákov. Tak jsem vyfajčil dvě cigy, posral jsem se trošku, musel jsem se vysrať a musel jsem si tepláky prezlieť. A mal som šťastie, že som tie tepláky, lebo ja mám veci vonku, obývačky mám veci, čo mi mama operie, tak mi ich nedáva do izby, lebo streamujem, tak mi ich dáva vonku, pred dvere, na takú poličku. A mal som tam tepláky na šťastie druhé, tak som sa prezliekol tam za dverami a mám nové tepláky a tie staré tepláky som vyhodil. A je tam trošku hovienka, a nie moc, to iba trošku ušlo, to nebolo nejaké extrémne, to bolo o ničom. To bolo taký ľahký prdík iba. Takže asi tak. Teraz ide vonku taký traktor, ktorý posypáva a odhrňa sneh. Badil hladkám každý deň. Vždycky keď Badil vidím pred dverami ležať, tak vždycky ho pohladkám. Ja mám rád obidve, aj psov, aj mačky mám rád. Ale proste mačka mi príde taká viac, že sa dá s ňou hrať. Mačka ti môže proste na brúšku ležať, môžeš ju hladkať, škrapkať ju môžeš. A neboli to, chápeš? Buddy, keby si na teba sadol 40-kilový Buddy, obrovský pes, keby si sadol na tvoje brucho a chcel by si sa s ním hrať a hladkať ho, tak mačka je taká náš pritulnejšia na škrabanie, na hladkanie. Aj psa môžeš hladkať a škrapkať, ale nemôže ti proste ležať 40-kilový pes na bruchu. Buddy, keď príde otco z roboty, alebo z mesta, alebo keď prídeme domov, tak Buddy úplne otvoríš dvere a hneď už vyskočí na teba a začne vrteť chvostíkom celý natešený. Mačka, keď prídeš domov, tak mačka akurát ti začne mňaukať, daj mi jesť. Ja by som chcel mať, vieš aké zviera? Ja by som chcel mať zviera, že chomíka. Kameleona som nikdy nemal ani takéto plazy, ale chomíka by som chcel. Kúp si andulku, andulka by dolietala hneď. Aj andulka by aj s klietkou dolietala, keby ju mačka videla. Čo je chomík? Škrečok. Hej, slimáka domáce zviera, hej. Hada by som nechcel mať doma, ja hady nemám rád. Bojím sa hadu, nemôžem to ani držať v ruke. Ani užika by som nechcel. Ani keby to nebolo jedovaté, tak aj tak by som sa toho, neže bal, mne sa to hnusí had. Pre mňa je to odporné, neznášam hady. Kraj tu nejakého škrtivého, hej, nech mi škrtí krk. Ja by som chcel kosatka. A kde by si dal tú kosatku? Do vane? Do vane by si ju dal však, tú kosatku. 500 tonovú kosatku, 50 metrov by si dal do vane. Za každé fake info dostaneš timeout, za každé fake info. Keď budeš písať fake info, budeš mať timeouty. To je úlet, že traja ľudia mali na hodinu timeout a tí traja po hodine prišli a napísali zase fake info a zase dostali tý istý timeout. Chápeš? Delay ma kick, ono sa ti spomaluje prehrávanie. Nie. Keď mám vynechané snímky, na 3 sekundy, tak sa to spraví delay. Spraví sa delay a keď si nedáš refresh streamu, tak máš delay. Lebo ja keď mám lag na 3 sekundy, alebo 2 sekundy lag, tak sa mi predĺží delay o 2 sekundy. A ja nemám delay žiadny nastavený, chápeš?